Milan má v jednom pravdu, že tie vtáky sú veľmi vulgárne. Naozaj, to je jeden z najvulgárnejších živočíšnych druhov. Áno. To je fakt. Ľudia si mysleli, že sa to vie odnaučiť. Dokonca jeden typek to skúšal, mal obrovské úspechy. On si kúpil brutálne vulgárnu andulku a tiež ju ako keby učil sa vyjadrovať slušne a takto. Raz chcel urobiť dojem na svoju frajerku, tak tá prišla k nemu domov a on ho mal tak vysvičeného, že na jednu nohu mu dal šnúrku, na druhú a vraví, keď potiahnem jednu nohu, tak jej povieš, aká si krásna, a keď druhú, tak povieš, a ešte aj veľmi dobre vyzerá. A tak to mal nasvičené, tak tá baba prišla, potiahla za jednu nohu, aká si krásna. A ona hovorí, a keď potiahnem druhú, čo mi povieš, ako dobre vyzeráš? A on hovorí, a keď ti poťahnem obidve? A on hovorí, tak sa vydrbem, ty puča sprostá. Takže... No, milí priatelia, myslím si, že týmto sa môžeme dnes večer pokojne rozlúčiť. Áno, moja drahá. A myslím to ale fakt úplne vážne. Končíme dnes. Prajeme vám ešte príjemný zvyšok večera. Dobrú noc, ak už sa chystáte do postele. A budeme sa vidieť a počuť opäť o týždeň. Majte sa dobre do vtedy.